Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako spracovať a používať peňažný denník v jednoduchom účtovníctve systému Humanet. Peňažný denník spracujete cez voľbu Peňažný denník, Zobrazenie peňažného denníka. Vyberte si konkrétne obdobie, za ktoré chcete spracovať údaje a kliknite na tlačidlo Načítať. Peňažný denník je vo forme tabuľky, v ktorej sa môžete pohybovať a pracovať s ňou ako s ktoroukoľvek inou tabuľkou v Humanete. Napríklad filtrovať a tak ďalej. Na konci, lepšie povedané na poslednej strane peňažného denníka je sumár jednotlivých stĺpcov za určené obdobie. Tabuľku Peňažný denník si môžete vyexportovať do Excelu pre podrobnejšiu prácu s ňou cez voľbu Doplnky, Export do Excelu. Vtedy sa vám do Excelu exportujú všetky stĺpce tak, ako ich vidíte na obrazovke. Pre tlač peňažného denníka použite tlačidlo Zobrazenie v Exceli, kliknite a stiahnite si súbor k vám do počítača. Peňažný denník v Exceli sa rozdelil na dva listy. Tieto dva listy si vytlačte z Excelu. Bližšie informácie o peňažnom denníku nájdete v príručke